12. mája do farnosti Nováky zavítal biskup Banskobystrickej diecézy monsignor Marian Chovanec, ktorý 32 birmovancom vyslúžil sviatosť birmovania. Vážený otec biskup, dovolte, aby som vás srdečne privítal v našom meste. Verím, že sa u nás v Novákoch budete dobre cítiť. Zároveň vás chcem požiadať, aby ste vyslúžili sviatosť birmovania pre našich birmovancov. Milí bratia v kňazskej službe, milí pán farár, sestry a bratia v Kristu, dievčatá, chlapci, birmovanci, veľa vážený pán primátor. Ďakujem vám za privítanie v Novákoch aj vo vašom peknom farskom kostole. Chlapci a dievčatá, birmovanci, tak ako pán primátor povedal, treba vás pobirmovať. Vy ste sa chystali na dnešný deň a viete o tom, že birmovanie my kresťania katolíci príjmame jeden jediný raz za život. Preto treba dnešný deň túto chvíľu dobre využiť. Ja som veľmi rád, pán farár mi referoval na fare, ako ste sa pripravovali, že tá vaša príprava nebola zameraná iba na osvojenie si nových vedomostí, nových poznatkov o Bohu, o cirkvi, o prikázaniach a tak ďalej. Je to dôležité, významné, ale predsa dôležitejšia je tá príprava ľudského srdca. Vybudovať si vzťah k Bohu, o to predovšetkým ide, lebo Boh je láska s veľkým L. Na birmovku sa uplynulý rok pripravovali pravidelnou účasťou na svätých omšiach, spovediami, skupinovými stretnutiami, náukami s pánom farárom a duchovnou obnovou. Do bohoslužby sa zapájali čítaním, prinášaním obetných darov, ale hlavne hrou na hudobné nástroje a spevom. Počas omše odznelo viacero mládežníckych pesničiek, hlavne k Duchu Svätému. Texty piesní, slávnostná výzdoba, povznášajúca atmosféra a privítanie birmovancov primátorom mesta inžinierom Dušanom Šimkom pomáhalo uvedomiť si, že ten deň nebol ako každý iný. Bol výnimočný pre birmovancov, ktorí v ten deň prijali Ducha Svätého s jeho darmi a stali sa dospelými kresťanmi. Teraz pred prijatím Ducha Svätého si obnovíte vieru, ktorú ste kedysi vyznávali v krste, alebo ktorú za vás cirkvou vyznávali vaši rodičia, krstní rodičia. Pomodlíme za týchto mladých. Prosme pre nich to, čo najviac potrebujú. Ďakujeme za to, že ste nás rozdietili všetky dary Ducha Svätého a že ste nám dali príležitosť
začať kresťanský život s jeho večným pôsobením. Nech vás za to milostivý Boh vedie, požehnáva i chráni. Nech skrze vás k sebe privedie všetky svoje roztratené deti, ktoré práve dnes tak veľmi potrebujú nájsť skutočný zmysel života. Všetky dary, ktoré počas sviatosti birmovania dostali, im majú pomôcť žiť život podľa Božích prikázaní, život Božieho dieťaťa. Môžu im pomôcť obstáť v skúškach, ktoré ich v živote čakajú. Drahý náš pán farár, veľká vďaka patrí aj vám za vaše duchovné vedenie, námahu, porozumenie, ktoré ste nás pripravovali na tento veľký deň. Prosíme Boha, aby sa vám plne odvďačil za vašu námahu, úsilie a trpezlivosť, ktorú dávate nám, ktorí sme lační po každom Božom slove. Tento zážitok si my birmováci uchováme v našich srdciach na veky. Vážená všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom.